Predpokladá sa, že dátuje z predkresťanských keltských čias. Oslavoval sa na prelome letnej a zimnej časti roka. Živí tak vyprevádzali duše zosnulých na druhý svet a verili, že v túto magickú noc je brána medzi svetom živých a mŕtvych otvorená. Masky a desivé oblečenie mali vystrašiť zlých démonov a odohnať ich. Halloween zväčša charakterizujeme ako vplyv amerikanizácie, ktorý pomaly preniká všade. Oslavuje sa 31. októbra, kedy sa strašilo aj u nás. Noc v znamení Halloweenu ovplyvnila mnohých a tak sa rozhodli stať sa niekým iným aspoň na jeden večer. Vítajte v Kovačici. Mi sa naozaj chystáme za to i potom pomáhame sa jednom druhým a aj tak, čo by mohli byť, to je tak. Je to jeden problém, ktorý sa v minulých rokoch odstával, a to je, že sa zjavovali ďáky, čo neboli maskovaní, takzvaní padobranci. Krásne je. Každoročne prichádzaš? Áno. Tu je super, chodím už tu pár rokov a pekne. Veľa je ľudí, ale dobre, to je pekne, preto. Keby si porovnal s tými minulými rokmi, je lepšie alebo horšie? No myslím si, že je lepšie to z roka na rok a je to dobre. Každý rok chodím sa. Ako si sa rozhodol pre túto masku? Nedostatok času aj najviac oblečenia som mal taký, a tak som sa rozhodol pre toto. Sa ti tu páči? Na veky. Mám kamaráta, ktorý sa baví s týmto, so šmínkaním, tak som sa mu obrátil za pomoc aj práve, že ma dotera, čo by sa poviedalo. Tak tak vypadlo. Takú voľačo, to bolo akože 5 do 12, sestru som chytil sestrine kostým, ja som si spravil voľačo po svojom. Je ťažké zadovážiť si taký kostým? Nie je, keď máš takú mladšiu sestru, tak nie je problém, čo vám poviem. A si spokojný? Som. Aj hudba je pekná, aj atmosféra. Ja som sa obliekla na Fridu a na to ma inšpirovala sama Frida a jej spôsob života. Tradícia Halloweenu zavítala aj do Padiny. Zvedaví sme boli aj na tieto kostýmy. Tradícia Keltov prvýkrát v Padine. Ako ste prišli na tú ideju? Na ideju sme prišli spoločne ako klub študujúcej mládeži, ponieważ máme študentov, ktorí študujú aj v Belehrade, aj v Novom Sáde, aj na Slovensku. Normálne tu pomohol trochu aj internet, YouTube kanál, Amerika trocha utica, inak poviem, západa. Takže sme prišli na tú voľakú ideju, že spravíme Halloween party a myslím, že sa nám podarilo. Podľa ľudí, ktorí nám prišli, máme rôzne masky a takže to je to. Myslíte, že táto party má tendenciu stať sa tradičnou? Áno, celkovo si myslím, že môže byť tradičná.
ponieważ prvýkrát a máme vyše 400 maskov tu na, takže to sa veľmi ľahko môže stať, že bude tradícia do budúca. Način dobrá organizácia, dobrí ľudia a my sme tu, dobrí sme sa naišli nás 10. 15. koľko sme tu. OK, način troška posediť na tom, troška si rozmyslieť, čo chceme spraviť u stvari, aj aký ambient, vieš, tu sme nás 15. Každý má nejakú svoju ideju, takže to z hovorov, z organizáciou sa to všetko dobre postihne. To je maska mŕtvého človeka, ktorý prišiel sem na tento žúr privítať ľudí, aby, neviem, možno aby našiel voľako zo svojho sveta, teda preto stojím pred dverma a vítam ľudí. Ja som Afroman. Toto je moja maska. Ako si sa rozhodol práve preto? A rozhodol som sa, keď som pozoroval toto ročné obdobie. Znamená nie ani zima, ani jeseň. A ešte aj teplo. Takže som si rozhodol, že budem práve toto, čo som teraz. Mne sa tu páči sa mi, aká je atmosféra. Prečo táto maska? No neviem, tak sa mi zdala. Najkrajšou, najvýhodnejšou pre túto dnešnú príležitosť. Halloween mladí berú ako skvelú príležitosť na dobrú party. Kresťanská cirkev ho odsudzuje ako kultúru smrti, temna a beznádeje. Taktiež apeluje na to, že je to nie časť našej kultúry a tradície, ale iba výsledok globalizácie a komerčných zámerov. Rozličnosť náhľadov, či už medzigeneračných alebo ideologických, je vždy prítomná a práve to definuje každého človeka. Ako všetko, aj osvojenie si cudzích sviatkov je možnosť výberu.